Čaute banda, dneska som si zobral viac menej testovanie mikrofónu MIG Mini DJI-ko. Otvorenej príľbe, zatvorenej príľbe, jak sa to bude chovať a či sa to bude počúvateľné. Mikrofón mám pichnutý na svojej príľbe, jak by som to povedal, na mikrofónu od Intercomu. Tak som zvedavý, aký zvuk to bude. Teraz som v otvorenej príľbe, prejdeme si mesto, prejdeme si mimo mesta, pôjdem pomaličky do roboty a preto je to také krátke testovacie video, aby sme vedeli, jak sa dokáže vysporiadať mikrofón s vetrom pri otvorenej a zatvorenej príľbe. Ma toto zaujíma, lebo hlavne to pripravujem na dovolenku, dovtedy musím mať všetko vymakané, aby to bolo použiteľné, aby ma to potom neprekvapilo, hlavne na dovolenke. Zvuk, všetko. Kvôli tomu robím teraz tieto videá, začínam s tým, aby som mal perfektnú, všetko vyladené na dovolenku. Aby som tam nemusel riešiť blbosti. Máme skútrik, dobre oblečený, sa mi to ľúbi. Takto skútrov zdravím, keď sú dobre oblečení. Žabkárov kašlem. A neukrižujte zas. Ale pomaličky ideme, kruháčik. Megánik ide do pečka. Aj popridávam, či to bude počuť. Ten zvuk Poweráka na tom laďáku. Decibeli killer vonku, ja aj kúrim si, dobre. Decibeli killer vonku a uvidíme. Hneď to v robote odskúšam. V robote to hneď vypočujem, že aký zvuk to spravilo. Či je to použiteľné alebo ne. Či budem musieť pri zatvorenej helme natáčať. Alebo keď sa viac menej natáčať môžeme aj pri otvorenej. Keď sa pri zatvorenej, alebo jak to bude. Mám rád otvorenú príľbu, hlavne keď je pekné počasie, teplúčko, jak je teraz. Nech mi ten vetrik vaje do tváre. Poďme, cicuška. Jedeme. No, to dá rebaček. Opa, oprava. Buble si to. Mestská policie. No, ukludíme to, smerovka dole. No, stále otvorená príľba, prechodík, tuto, páni zlatá, no pod moja. No poď. A púšťam, no. Na troječke mi to zdochlo, no čo vám poviem. Ma vydesila. Máme ďalšie, už si podradíme, už sa nenecháme na náhodu. No ale hýbeme sa, slečení, hýbeme sa. V Senci máme teraz momentálne nejaké trhy, napravo je vidieť. No, môžem sa točiť, keď kameru mám na motorke. Napravo sú nejaké mini trhy. Plno ľudí vybehlo, nedeľa. No, nedeľa, sobota. Počkaj, sobota. Ja mám tie nočné, mám takto mám upletené. V nedeľu ráno končím. A je sobotka. Ľudia vonku. Štyrkovka. Nazdarka, no. Ja viem veľký, že kúpim štyrkovku a ja. Mal som dve, paráda. Mal som tiež športové, ale už by som išiel do pracovnej a potom začnem jazdiť tety, lebo na motorke na to nemám proste. Bojím sa. Ja mám skúsenosti v teréne žiadne. Začínal som na čopri, potom na háčik a toto je moje prvé také, že niečo iné ako na háč, ale cestovateľ viac menej. Ideme ďalej. Tak, cestovateľ hlavne, môj prvý. A musím povedať, že vránil som sa tomu Poweráku, som si ho od kamoša raz skúsil. Ten pose to je paráda, no. Termonici v motore, čo sú, to sa človek musí zvyknúť. Tak som si kúpil GS-ku prvýkrát, ten ošal, paráda, ty vole, nádhera, ide to, startuje to. Sedí sa na tom parádne, pohodlne, na dlhé cesty. A potom prešiel ošal a teraz čukanie. Páne Bože, to čo som kúpil. A nakoniec som išiel za kamošom, čo mal niekoľko Powerákov, tiež mechanik. A vypočul si to, otočí sa na mňa a poviem im, toto není Japonec, má to zabudni, to je normálka. A tu máme Parix, lečinka, auta vzadu.
stolíka by sme sa museli zbaviť. A troška si to tu zahrejeme. Očný rezen. No, teraz test mikrofónu v otvorenom priestranstve pri takej 90 diplomatických, troška viac. Jednička, dve nulky sú tam, tak som zvedavý, jak to bude húčať. Nás bude predbehov prebiehať, budeme vedľa kamionu, to vidíme. No, paráda. Ale chutí dosť, ako do príroby to počujem do tej otvorenej. No, prejdeme most a tam to zaklopím. Dúfam, že tu ten mikrofón nestratím, mám ho tam nacvaknutý. Dúfam, že tam nebudú nejaké červené hodnoty, dal som to na minus 12 decibelov. Tak uvidíme, či sa to tam bude dať použiť alebo ne. Mám to troška z boku z ústach, nemám to priamo pred ústami, ale je to docela blízko. Mám slnečnú slonu hore diaľnica, jaj, točiť hlavou môžem, no. Tá Insta 360, nad tým ešte uvažujem, že som to dokúpil, človek si môže po produkcii aspoň nejaké tie zábery, čo chce natočiť námesto z diaľnice, tam, kde sa hlavou neotáča, ale potrebuje pred sebou. Ja aj nezatvoril som príľubu, teraz ju zavriem. Teraz to mám zavreté, tak som zvedavý, aký zvuk tam bude. A mi to trocha opiera o tvár, no. Dúfam, že to bude dobré aj v tej otvorenej. Keď budem kecať, tak aj pôjdem pomalšie, viem, tak na prispôsobím, že pomalšie a tak. Máme cyklista, brzdy na ceste, ale aspoň je po krajnici, milujem tých dvoch, čo idú vedľa seba a ešte hrdinovsky. Ale keď cyklistu stretnete na tých prejazdoch dohovor platených, napríklad v Slovinsku, čo sme prechádzali tú horu, to je to bola katastrofa. To tie karavany to nevedia, lebo s karavanmi idú cez hory sa pozrieť, ešte prechádzajú osobáky, to nevedia predbehnúť. Tam je to zážitok. Som povedal, že v takej hlavnej sezóne už nepôjdem cez tie prejazdy. Alebo tie výhliadky, neviem, jak sa volá tá hora najvyššia v Slovensku. To jedna je hora, jedna je také, že musíte sa vrátiť to istou cestou naspäť. Tam nás nepustili naposledy, bolo uzavreté. Niekde možno do popisku dám, že ak sa to presne volá, ak sa není za úplného debila. Ja si tie názvy nepamätám, pamäť jak gúbka, poplávam 3 sekundy, čo sa deje, kde som, a plávam ďalej a znova 3 sekundy a malý restart. A tu máme nejakého okufrovaného, lebo divoko ho predbiehal. A my si to šupneme doľava. No uvidíme, ešte sa nevolal do roboty, že dojdem skorej. Dúfam, že to nebude problém. Ja mu potom zavolám. No uvidíme. A keď nie, tak sa budem povoziť ešte. Koľko máme hodín? 1:33, to bude skôr 2:33, čas na motorke nemám presunutý. To sú 3 hodiny. A ešte 3 hodiny sa budem v prípade povoziť, keď sa nebude dať. No. Dezinka v údolí, srdce ma zabolí. Ale nevím, no, to je tá pamäť 3 sekundová. Ja, to som sa rozbesnil. Momentálne doma riešim internet, lebo mal som tam od Outučka 4G, prechádzajú na 5G, ja tam nemám signál, tak som perdeli. No a trocha mu dáme napiť. Ale tiež len do tej stovečky diplomatickej. No, tak teraz riešim niečo, optiku tam nemáme, skončilo pár ulic pred nami, lebo že tam vzadu je pár domov, to sa im neoplatí a 5G dajú do centra, lebo tam je všade optika, to všetci si povedať 5G a skladí kašle. Takže uvidím, čo poriešim. No, opa.
čo poriešim. Momentálne Svanko riešim zatiaľ, kým niečo lepšie nájdem. On si objednal 5G router, ten mi tam doťahuje. Mám otestované cez telefón, takže dúfam, že bude všetko v pohode. Docela dobrú rýchlosť majú, pre mňa postačujúcu. Ja tak som mal pomalšiu doteraz na tom 4G. Len 300 giga. 300 giga, sice ja moc neťahám, ale keď dávam videa a pozerám tieto kraviny, uvidím, koľko miniem. Nemám prehľad, koľko miniem. Filmy pozerám cez internet, takže uvidíme, či mi to bude stačiť. Keď ne, budeme musieť niečo vymyslieť. No, kamera dúfam drží, nestratil som to, aj dotestujem. Ten držak je na štíte. Troška sa trase na voľnom behu, som zvedavý, či bude ten želo efekt alebo nie. Ale premiesním to asi na príľbu nakoniec. Keď bude na príľbe, to ten štít zase mám pred sebou, ja neviem, jak to bude vyzerať, aj to budem musieť otestovať. Či to potom náhodou, uvidíme, nejaké iné miesto. Lebo hore na príľbe nemôžem, mám preklapaciu príľbu, tak musím tak riešiť, že pred sebou, ako som hovoril už v jednom videu, mám taký držak od kamaráta, ktorý navrhol. Má to otestované, má takú istú príľbu, jak ja. A no, že otestované to je, ale ja to mám pred sebou ten štít a to rovno na ten štít bude smerovať. Ten vysoký ho mám, ešte aj ten deflektor na tom štíte mám. No uvidíme, keď bude deflektor zavádzať, pôjde kľudne dole. Nemám s tým problém, aj tak si myslím, že je platný možno ako mŕtvý zimník. Ale uvidíme. Otvorím teraz plexi iba. Sa varím. Uvidíme. Posledná dedinka, tu prejdeme, potom máme modru. A tam máme prácu. Tam zastavíme a zistíme, čo a ako. Či môžem ísť do práce, alebo nemôžem ísť do práce. Ja som ho volal, vyskúšam pozrieť posledný hovor a vyskúšam mu zavolať. Cez Lukáš. Budem si ho musieť do rýchlych volieb. Tu mám históriu, áno, je to tu. No, ani neviem, či to volá, alebo nevolá. Ja nemám interkom zapnutý, ježiš. Urbo? Haló, Urbo? Hej. Zvoní to iba. No, možno mi to ani nezdvihne. Preto mi to v reparákoch hralo na telefóne tá hudba, lebo som nemal interkom pripojený, úplne mi to vypadlo z hlavy. No, také mladé maso. To asi vystrihne. No, jebe na mňa. Ja neviem, či ja serem nám môžem nadávať. Veď ja nezarábam na videách, nemám sledovateľa. Ma zrušil, no. Tak uvidíme. No. A mi hneď hudba pustila, ak som zapol interkom. No, interkom mám od koho? Interfóne. Aj GPS-ko, ani nie GPS-ko, ale Android Auto mám tiež interfónu, pekne sa to páruje, žiadne problémy to nemá, je to úplne super. To má, koľko to má? 6 palcov to má, alebo 5,5, teraz neviem presne. Ale o tom budem robiť ešte video, o tom, jak mám vybavenú motorku, čo všetko si bere na dovolenku a tak. Tu som ho síce robil, ale tam som to posral, moja chyba. Ale urobím to ešte raz, len čakám na pekné počasie cez týždeň, lebo je tam miliarda ľudí, nikto tam kedysi nechodil, pamätám si tie dobré časy, keď som tam bol pomaly sám vždycky. A teraz ľudia chodia do prírody, všetko tam chodia, tam grilovať, aj by sa nemalo, veď to je chránené územie.
Zranenie územie, to máme červenú, tu by sa to dalo cez tú pumpu, takže strihnúť, taká narebelka, ale pôjdeme normálne. No, teraz je zelenkavá, poďme. No. Koľko máme? No, my som na treťu stihol. Pôjdem, neviem, na ňa. Uvidím maximálne. Mám pošalarity. Cyklisti. Ja, máme podjazdík fajnový, pamätám si, keď to ešte nebol podjazd, tu sme väčšine cakali, už to tu je. Čau, počuješ ma? Počúvaj, môžem dojsť skôr do roboty? Na zadnom bol oný, Majko, keď ráno tam išiel. A na tom novom Majko bol a na prednom neviem, či niekoho dal. No ja som kúsok od roboty, vrdo zapýtam, aby som stihol cvaknúť. No jasne, ale kvôli tomu, že keď ne, tak pojem ďalej na motorke, hej, ale keď sa dá, tak by som išiel skore. Dobre, podľa mňa tam neostali 12-ky z vývoza. Martin tam je. Ten došiel ráno. Počkaj, ja neviem, nesom čo v robote, uvidím. Ale bol tam aj oný. No, to 3 hodiny. Dobre, díky, čau. Takže do práce ideme na 3 hodinky, mám sa niekde šupnúť, že to je jedno. A troška mu dáme pic a tuto nám hneď oné bliknú mi a budeme mať hlavu smutku. Ja. A tuto. Jo, kamera drží. Trošku ju mám zacaknúť, ty vole. Nová kamera, hneď ju stratiť. Mikrofón tu mám, ten drží. Vyzerá docela na tú klipsu, že bude dobre držať. Tam je spätné háčiky sú tam, takže tak ľahko to asi nevypadne. Čo som docela rád, nemusím vymýšľať nejaký na krku, by to asi strašne pučalo mimo úst, mimo prilbu. To by bolo na hovno. Ten Mini je docela malý, nie je to jak tie väčšie sú lepšie. Majú aj tú vlastnú pamäť na mikrofón. Ale aj toto je dobré, uvidíme. Modrá. To tu vidím, že odchádza Tomáš, alebo kto. Ukáž? Tomáši. No, tu sa mu nechce robiť. Tuto zaptrujem aj onému vrátnikovi. Nech mi otvorí bránu. Martin tu je. No, a teraz sa na mňa vysere. A už ide. Bránka sa otvorí, bránka do práce sa otvára. To tu zaparkujem. Zajtra nedeľa, nikto to aj tak nebude. To šupnem takto, a debila. Vypneme to, a sme tu. Čaute, skočili sme trocha v časopriestore a momentálne odchádzam domov, sú 3 hodiny ráno, keďže skôr som došiel, môžeme skôr odísť. Máme tmu, nejaké tie svetla nám tu po filmu ešte svietia a momentálne už nahrám iba na mikrofón, čo sa týka kamery. Takže dám nejaké nočné zábery, hlavne som sa s vami chcel rozlúčiť a poprosím vás o like, o odber. Práve začínam, takže aby sa mi to troška rozbehlo, bol by som veľmi vďačný.
Ešte vám tam šupnem nejaké zábery z večera, z noci, po ceste domov. Som tiež zvedavý, jak to natáča tá kamera. Takto v noci, aké zábery budú. Tak sa s vami lúčim a zatiaľ čau. Tak, sme doma, 4 stupne, ale dalo sa to. Tak všetkým dobrú noc, dobré ráno, je taký medzičas, vyberte si čo chcete. Čaute.